Za 3 roky tento neschopák urobil 21 miliard eur dlhu. Ja za 3 roky najťažších kríz 12 miliard eur dlhu. A ufinancoval som všetky krízy. Ako je to možné? Ako je to možné? No viete, ako to je možné? Lebo jednoducho vy považujete verejné financie za lup. Vy si poviete, že keď sa dostanete k hrantu, tak ako sa treba správať pri hrante? No ako prasa. Tak idem to vyžrať. A jednoducho idem vytunelovať tie peniaze na účty svojich známych. A presne takto fungujete. 2 miliardy eur pre Boha. Normálne 2 miliardy ukradnúť chorým ľuďom z peňazí určených na liečbu chorých ľudí pri záchrankovom tendri? 46 miliónov necháte Šutajovi Eštokovi len tak hodiť kamarátovi, aj keď to je jedno, Féro, že nemáš mobil, že nemáš číslo, že nemáš web, to je jedno, založ firmu, ja ti dám zákazku za 46 miliónov a vieš čo by si spravil? Vieš čo, tie hasičské striekačky nejaké, vieš, dones to však, nech to má kolesá, nech to hore strieka, dones niečo, však už nejaké dáš, ja ti dám za to 46. Vieš, ja som teraz na zdroji, ako taká žaba, a jednoducho ja ti dám 46 miliónov, vieš, lebo vyhraj voľby, môžeš všetko, z cudzieho krv neteče. Čo tam, strat tam na životy, keď tam niekomu chorý búda, to je jedno, že tam tá hasička, striekačka nedojde. To je jedno, že sa to rozpadne po ceste. To je to 75% vyšší deficit aj predminulý rok, aj minulý rok, aj tento rok. 7 miliard, bum, bum, bum. 3 roky od volieb postupne čo uplynú a žiadne krízy nemáte. Vy tu nemáte plyn za 300 eur. Vy ho máte teraz, tuším, okolo 40. Vy tu nemáte elektriku za 1200, kam to vyletelo nám. Vy ju máte za 112 krát lacnejšiu. Dotujete dramaticky menej. My sme dali 3,5 miliardy ročne na dotáciu energií. A napriek tomu, že sme tu mali energetickú krízu, že tu bol COVID, milióny testov, milióny očkovaní, obrovské škody, 1 milión ľudí doma, ktorí nepracovali a dostávali Kurzarbeit, čiže prácu za to, že nemali prácu, ale dostávali 80% svojej mzdy. Všetko sme ufinancovali a ten hnusný, neschopný Matovič Doriť, jak je to možné, urobil iba 4 miliardy eur ročný deficit. A tento boh financií, samozvaný boh samozrejme, tak on robí 7 miliard každý jeden rok, bez akejkoľvek krízy. Nemá ani COVID, nemá ani vojnu na Ukrajine, lebo my sme, áno, pomáhali Ukrajine, on jej nepomáha. Vy tam iba kamarátom dávate vo veľkom, aby vyvážali zbrania, aby sa s nich stávali miliardári. Čiže vyvážate ešte viacej zbraní ako my, ale robíte biznis pre seba a do vlastných kešení. Nemá energetickú krízu, má 10 razy nižšie ceny energií, ako sme mali my, ktoré sme museli dotovať, aby ľudia na to nedoplatili. Nemá extrémnu infláciu, ktorú sme mali my a celá Európa kvôli tomu bláznovi Putinovi, vašemu kamarátovi. Nemá žiadne krízy, nemá utečeneckú krízu, kde sme museli financovať všetko možné, lebo sa nám sem hrnuli 100 000 ľudí. Čiže nemá žiadnu krízu a robí dlh každý jeden rok 7 miliard eur. Za 3 roky tento neschopák urobil 21 miliard eur dlhu.